Tak keď som videl to vyžrebovanie, že Ružomberok má možnosť v druhom kole sa stretnúť s Trabzonsporom, som v tom pevne dúfal a veril, že Ružomberok postúpi, aj sa tak stalo. Už po prvom zápase som si tak povedať zmydlil ruky, že bude to super, že môžem takto vidieť naživo takýto zápas. Sú tam ešte nejakí 5-6 hráči, s ktorými som osobne hrával a je tam vlastne trénerský realizačný tým, s ktorým sme vyhrali majstrovský titul, takže na tých ľuďoch mi veľmi záleží, mám s nimi dobré vzťahy. A pravda, že ďakujem veľmi pekne Ružomberku za pozvanie na tento zápas do VIP sektora, takže si veľmi vážim toto pozvanie. Vidíme sami, že to Slovensko napreduje v futbalovom svete a potrebuje ísť dopredu, čiže takýchto zápasov by sme mali mať veľa ročne. Teším sa s vami spoločne a držím svojim chlapcom palce. Ďakujem za minulý postup a myslím si, že majú na to a sú schopní. A touto cestou, ktorou im ideme, je najlepšia. Tí mladí chlapci, ktorú máme tam akadémiu, to je naša budúcnosť. A myslím si, že my nepotrebujeme mať zahraničných hráčov okrem českých našich bratov. Nepotrebujeme mať žiadnych futbalistov, môžeme si sami vychovať. Myslím si, že je to vďaka odo mňa veľmi dôležité, aby ste vedeli. Dneska o nič nejde. Ja si myslím, že máte na to a chcem vám podržať palce, aby ste postúpili ďalej. Ide o nás všetkých a ja si myslím, že máme dobrý tým. Takže veľa šťastia, veľa úspechov, hlavne vám prajem, aby ste boli zdraví. Dobre? Myslím si, že sme ich prečili vo veľa veciach, hlavne v šanciach. Mňa hlavne mrzí, že som nepremenil dve tie šance, ktoré som mal. Myslím si, že tá posledná bola tutovka, ktorú by som mal premieňať a mrzí ma to. Chcel by som sa ospravedlniť spoluhráčom. Myslím si, že každý jeden hráč k tomuto zápasu pristúpil tak, ako sme chceli, ako sme sa pripravovali. Od začiatku týždňa tréner nám prizvukoval určité veci taktické, ktoré si myslím, že sme do bodky skôr takmer splnili. Atmosféra bola fantastická, chcem sa poďakovať divákom, že prišli v takom počte a bodaj by takto chodili na každý zápas, bolo to fakt skvelé, takže im ďakujeme. Myslím, že to sme sami nečakali, že tento zápas sa bude vyvíjať takto a že budeme mať toľkoto šancí. A strašne ma mrzí, že sme to nevedeli využiť a nedať aspoň gól. Tak bolo to neskutočné, akože fakt, keby to je tu každý zápas takto, tak by som bol neskutočne spokojný. Ale fakt akože výborná atmosféra dneska od fanúšikov. Na jednej strane som veľmi rád a veľmi hrdý na tým, jak sme tam bojovali a čo sme vlastne predviedli. A na druhej strane sme prehrali 2-0, čiže nemôžeme byť šťastní vôbec. Dneska to bol, myslím si, že jeden z najlepších výkonov, čo sme v Ružomberku predviedli. Prišla slušná divácka kulisa, čo nás určite dávalo vopred a mali sme prevahu či už v rohoch alebo v strelách na bránu. Musím pochváliť chalanov a hlavne našu defenzívu, aj Matúš Malý tam zablokoval veľa striel a celkovo ten výkon a fakt výkon každého hráča bol, myslím si, že nadpriemerný. Len bohužiaľ
nepramenilo to do víťazného konca. Atmosféra, ako si užil? Určite fajn, lebo fakt mal som z jeho mravky po celý zápas a takto to malo by vyzerať. Každý zápas, nielen tu, ale na všetkých slovenských trávnikoch. Do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať a určite bude to ťažký zápas pred náročnou kulisou a uvidíme, dáme do toho maximum a uvidíme, ako to dopadne. Kvôli takýmto zápasom hráme futbal, jak tam bude ten zápas. Dúfam, že tam príde plný štadión a že bude 40 000 ľudí a môžeme zabojovať ešte, aj keď ukázali sme dneska, že vieme hrať futbal a že ich vieme dostať do úzkých, takže prečo ne?